Jaj. Na. Tak to vyzerá chladnička po mojej korone. Ukážem vám aj zábery z blízka, lebo skutočne je čo upratovať, utierať. No, vyzerá to dosť zle, dosť zle. Vidíte? A celkom sa hanbím za to, ale čo vám poviem, no. Taký to je život. To sú rôzne omrvinky a ja vážne netuším, ako sa dostane omrvinka do chladničky. Ak máte nejaký tip, tak mi povedzte, lebo ja to vážne neviem. Tak toto dneska si vyrámujem rýchlo ešte predtým, ako pôjdem do roboty, lebo... Ešte mám chvíľočku času. A pravdu vám poviem, ja už odmietam aj otvárať dvere na chladničke. Takže sa to pokúsime urobiť. Neviem, či si spomínate, a ja si ani nemyslím, že som vám hovorila, že naposledy v metre som kúpila celý tento kartón masla a zatiaľ ho mám uložený v chladničke, pretože ešte potrebujem, vidíte, zase som tu zadýchala, no ale ešte potrebujem dole v mrazničke, zatvorím to zatiaľ, potrebujem urobiť rýchlo poriadok aj v dolnej mrazničke. Musím ju jednak už aj akútne odmraziť, poriadne vyčistiť, aby som ju mohla opätovne nakladať. Takže zatiaľ je maslo v chladničke uložené. Je dobré až do mája, takže toľko času mám v pohode. Ale určite pôjde do mrazničky. A neviem, či to robíte takisto, ale ja si maslo vždy kupujem v tej lepšej cene, ale to už asi podľa mňa o mne viete. A je mi absolútne jedno, akú dlhú má spotrebu, pretože ho aj tak dám nakoniec do mrazničky a vyberiem si ho vtedy, keď potrebujem. Veľakrát hovoria ľudia, a ja to aj položím, lebo je to ťažké, veľakrát sa hovoria, aj všade sa dočítate, že mliečne výrobky do mrazničky nie, a teda. Ja konkrétne s maslom nemám žiaden problém, ja ho dám do mrazničky, vyberiem ho, keď sa rozmrazí, natieram ho rovnako ako čerstvé. Preto si myslím, že je dobrý nápad ho vždy zakupovať v tej lepšej cene a takto si ho nasromaždiť. Neviem absolútne, kedy bude opätovne v takej kvázi priateľnej, lebo momentálne ho kupujeme za horibilnú sumu. Vzhľadom na to, čo všetko sa deje vo svete, chápem tento nárast všetkého možného, ale nie je mi to jedno. Minula som sa vás aj pýtala, či sa nad týmto stresujete, nad týmto zvýšením cien a ste mnohí písali, že hold, kúpite, čo musíte, tak či onak. A áno, je to pravda, ja takisto kúpim maslo aj za 3 eurá, ho nemám, takže nemôžem s tým reálne nič urobiť alebo proti tomu, ale... Snažím sa týmto spôsobom nakupovania vlastne trošku s tým systémom kvasi akože vybabrať a urobiť lepšie sebe. Mak? Čo to je? Bože, rýchlo som chcela povedať orech! Koľko toho masa mám na pečenie a dceru. Rýchlo vám ukážem, ako to prázdne vyzerá. Že či to vidíte, či to zaostrí. No a zaostrilo, dobre. Ako vidíte, je naozaj na čase niečo s ňou urobiť. To je tak, keď mám výšku 7. Ja
I pay the price while she gets the thrills. Spending my money like there ain't no end in sight. No, that's not right. I'm working so hard trying to make a buck. And all I got to show is this old beat up truck. Paráda, už hneď je to lepší pocit. Tak toto bolo všetko, čo som v chladničke mala a netuším, ako sa to tam všetko zmestilo, ale určite vyhodím to, čo už bolo otvorené a nemám absolútne šajnu, ako dlho to bolo otvorené. A už ani neviem, kde som toto kupovala, predpokladám však, že v miestnom čínskom obchode. Mám asi 4 alebo 5 kusov. V chladničke zvyknem mať 2 a považujem to za kvázi za nejaké organizéry. A ako vidíte, v tomto mám napríklad poukladané maslá. A sú to maslá na varenie, ale môžeme ešte toto natankovať maslami tými čerstvými normálnymi na jedenie. Keď bola akcia napríklad v Lidli, akcia v Lidli pred sviatkami, tak vtedy som nakúpila veľa, veľa som aj použila a stále mám. Takže keď pečiem, väčšinou sa nemusím zaoberať tým, že mám všetko, lebo na pečenie určite mám. Maslo môžem nechať rovno aj 3 vonku alebo 4, pretože maslo sa u nás veľmi jedáva. To by iba maslo preferuje, on nemá rád žiadne pomazánky ani natierky. Vajíčka od Starkej. A vždy viem, kedy sú od Starkej, lebo vždy majú na sebe také tie... No viete, proste to nie je nikdy také čisté, ako keď to kupujete. Tieto ale rýchlo hodím asi do chladničky pre istotu. Umiem si ruky. Do tohto ďalšieho si uložím tieto údeniny, čo máme. Túto slanú slaninu. A je dosť veľká, takže sa by sem asi veľa toho nezmestí aj tak. Ale máme ešte aj klobásu. A v takýchto prípadoch mi je vždy tak ľúto, že... A, jednu zoberiem asi k starým rodičom. Opa. Z každej sa trošku urvalo, ale nevadí, nebude im to vadiť. Však sme rodina. A napríklad aj toto je domáci výrobok. A nerada ho používam, pretože viem s týmto označením, že je štiplavý. A keď to ide do jedla, tak musím tak rozmýšľať, že keď z toho jedla bude jesť aj to by, tak štiplavé to byť nemôže. Takže nechám doma Martinovi, keď k pečeným zemiakom alebo tak. Aha, ďalšia slanina. No páne Bože. Vidieť, že žijeme na dedine, že? To sú jogurty a jogurty sú stále v záruke, to je v poriadku. Smotana tiež, tieto jogurty tiež, my síce jogurty nejeme, Toby jedáva, skoro som to tu vykydla, ale napríklad má raz to, túto s buličkami a v Lidli, čo predávajú tie s takými lentilkami, je dinosaurus na nich, určite mamičky poznáte. Smotaná je už po záruke, ale nemalo by jej nič byť, takže ja ju vôbec nevyhodím, určite ju nevyhodím. Keď ju otvorím, ovoniam a keď nebude náhodou dobrá, tak ju samozrejme nepoužijem, ale inak nevidím dôvod ňou plýtvať. Tvaroh je ešte stále dobrý. Och, bože môj, mozzarella, jej! Neuveríte, odkedy ju tu mám. Spotrebujte do 4.1. Bože, ja som na ňu úplne zabudla, ja som si ju tam nevšimla, alebo čo. To je v tom, keď som takáto malá, že keď to není v úrovni mojich očí, tak... A samozrejme mama, Martin, to by povedal mojej mame, že mu niečo chutí.
A keď niečo jemu chutí, tak ona z toho kúpi nie jeden kus, nie dva kusy, ona z toho vždy 100 kusov kúpi, tak všetky popozerám, že v akom sú, po záruke. Ach ja, jej! Druhá! Jaj, áno, už si spomínam. Tieto boli kupované, keď tu bola sestra s deťmi ešte medzi sviatkami. Takže tieto sú už po záruke. Napríklad sem odkladám Kinder vajíčka, lebo môj otec zase, to by mu neustal nosiť Kinderka. A mám ale to šťastie, že to by ho zaujíma vždy iba to... Čo to je? Tá hračka vnútri, o čokoládu záujem nemá, takže v prípade, že niečo chcem poliať roztopenou čokoládou, tak roztápam tú čokoládu. A toto, prosím pekne, má vo zvyku Martin robiť, lebo on si vždy otvorí nejakú mlsku a potom ju je, dajú do chladničky. Takže ako nás vidíte, otvorený balík niečoho sladkého, tak to je on. Ale dám to takto dokopy. Rozmýšľam, že do tejto poličky si naukladám jogurty a smotany a takéto veci, aby mi to nezaberalo zbytočne poličky. Dobre. Inak sa nenechajte oklamať, keď ste si tu všimli pivo, lebo pivo u nás nikto nepije a máme ho tu ešte od leta. Pretože sme ho vždy v chladničke mali, keď niekto prišiel a aj povedzme teta cez záhradu, že si s Martinom takto dali na osvieženie, ale inak... A neviem, prečo to tu stále mám, asi preto, že to už vôbec bolo. Toto máme medikament, keď bol ešte pred Vianocami Tobias chorý, toto je čerstvá majonéza, to viem. Paprika, ty čo tu robíš? No. A toto sú takéto icipici Tatry. A Martin ich dostal k meninám asi. A pravdu vám poviem, zvyknem ich používať do pečenia varenia, keď náhodou rum nemám doma akurát. Tak akože len taký šup, viete. Ale 52-ku tam asi nedám, no. Tieto slabšie, povedzme. No prosím, a už aj dosť meškám do roboty. A to som si myslela, že to raz, dva bude hotové. Iha. Ha. Aký mám krč. No toto sa mi ešte nestalo. Toto sa mi ešte nestalo. Tam aj tak dám naspäť aj vodku, na čo to máme. No nevadí, musím ísť teraz do tej vodky, takže všetko nahádzam asi do blinka. Halabala. A potom budem rozmýšľať nad tým, ako čo ďalej urobím. No dobre, vzhľadom na to, že sa musím silno ponáhľať do tej roboty, tak som to všetko sem nahádzala naspäť. Ale ešte mi ostali tieto spodné šuflíky a
ktoré budem musieť vypratať alebo upratať, lepšie povedané, keď prídem naspäť, ale zatiaľ som si to rozdelila takto, že to sú takéto mliečne mozky a sem som uložila ten alkohol zbytočne, ale že absolútne zbytočne, ale nevadí, lebo človek nikdy nevie, kedy niekto príde na návštevu. Sem som zatiaľ uložila maslo a toto rátam s tým, že toto pôjde aj tak do mrazničky, takže toto tu vôbec nebude. Potom tu mám tieto sklenené, predpripravené veci a mlieko a vajcia. Tu sú skôr také na obložené chlebičky a sem som dala tie údeniny. A tu je ešte losos zo včera, takže dneska možno nebudem variť, uvidím ešte. Dobre, utekám, tak zatiaľ odo mňa všetko. Ahojte!